Vážený pán minister, vážený pán podpredseda, kolegovia, kolegyne. V krátkosti by som sa chcela vyjadriť k vládnemu návrhu, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 39 z roku 2013 o integrovanej prevencii a kontrole znečisťovania životného prostredia. V prevažnej miere vládny návrh transponuje smernicu Európskej únie a v podstate rieši aj niektoré prípady z aplikačnej praxe. A tu práve by som sa chcela pozastaviť. Predtým ešte však ste spomínali, pán minister, v úvodnom slove jeden z hlavných bodov vládneho návrhu a je to vlastne sprísnenie uzatvárania skládok odpadov. Áno, si myslím, že v tomto smere je veľmi dôležité prijať nejaké opatrenia, pretože máme na stole žalobu z Európskej únie týkajúcej sa neuzatvorenia na čas skládky v Považskom Chlmci v Žiline. A prosím? No. A hrozí nám tam pokuta asi 10 miliónov eur. Ako Slovenská republika bude musieť takúto pokutu zaplatiť. V tomto duchu vám bude predložená interpelácia, pretože ma naozaj zaujíma, ako sa táto kauza ukončí, ako sa ukončia aj vlastnícke vzťahy pozemkov pod touto skládkou a najmä ma zaujíma, že kto zaplatí tú pokutu a z akého rozpočtu a či bude čiastočne táto pokuta aj zosobnená osobám, ktoré nekonali, pretože v danom prípade sa dajú určiť osoby, ktoré mali razantnejšie konať, počnúť od mesta Žilina cez Slovenskú inšpekciu životného prostredia a príslušné orgány. Chcela by som sa však pozastaviť k jednému bodu, s ktorým zásadne nesúhlasím a z dôvodu ktorého aj náš poslanecký klub bude hlasovať proti tomuto návrhu. A ide o bod 2 v článku 1 vládneho návrhu. A ten bod 2 hovorí, že v paragrafe 2 sa za písmeno F vkladajú nové písmená, ktoré definujú prevádzkovateľa a zvlášť definujú stavebníka ako osobu, ktorá zodpovedá za stavebnú činnosť s cieľom vybudovať prevádzku na činnosti podľa prílohy a tak ďalej. A tu vidím práve veľký problém a riziko tohto návrhu zákona. A aj v kontexte so zákonom o posudzovaní vplyvov na životné prostredie, o ktorom som hovorila už na predchádzajúcom bode. Vidím tu na totižto riziko delenia činnosti, vidím tu na riziko, že sa bude nejaká navrhovaná činnosť, o ktorej je dopredu známe, čo tam bude, že sa začne deliť. Začne sa deliť v posudzovaní vplyvov na životné prostredie, pretože stavebník označí, že dajme tomu, idem budovať nejaké haly. Jeho posudzovanie sa bude posudzovať v zmysle prílohy 8 zákona EIA ako zastávaná plocha, respektíve počet parkovacích miest na podstatne inú prevádzku, ako v skutočnosti tam prevádzkovateľ plánuje zriadiť. A takisto vidím aj konflikt pri povoľovaní takýchto prevádzok. Jednak nebudú identifikovateľné či v tom pôvodnom systéme Enviroportálu pri navrhovaných činnostiach, ale taktiež budú ťažko identifikovateľné aj v registri prevádzok IPKZ, pretože nie je jasné, či keď stavebník bude žiadať o takéto povolenie, či dostane nejaké iné číslo prevádzky, alebo ako vlastne prevádzkovateľ toho skutočného už finálneho riešenia. A vidím tu na úmysel, a preto budeme hlasovať proti, lebo vidím tu na úmysel, že vláda má snahu legitimizovať svoje postupy pri niektorých prípadoch, ako bol napríklad prípad Jaguar, kde presne tento postup sa uplatnil a do dnešného dňa sa uplatňuje, kedy stavebník MH Investor požiadal o posudzovanie zámeru o výstavbu priemyselného parku, kde už zjavne sa vedelo, o aký priemyselný park s akým cieľom pôjde. Bol spracovaný zámer, ktorý bol posudzovaný, boli tam aj námietky zo strany účastníkov verejnosti, že zámer je spravený nedobre, že je podhodnotený
napriek tomu posudzovaniu tohto zámeru stavebníka MH Invest nedošlo a na základe toho začali byť vydávané stavebné povolenia. Domnievam sa, že tieto stavebné povolenia môžu byť neplatné práve z tohto titulu. Následne na to zrejme si aj v rámci procesu aj Jaguar ako taký, ako už samotný prevádzkovateľ uvedomil tieto rizika, možno to bolo takto naplánované, neviem, bola spracovaná kompletná správa o činnosti, ktorá už hovorila detailnejšie o prevádzke takto automobilového závodu, kde zrazu sa samozrejme počty parkovacích miest náramne zvýšili a celý ten proces začal naberať iné obrátky. Dnes keďže som sa zapojila do toho procesu, som sa stala aj účastníčkou konania, kde mi práve v týchto dňoch prišlo rozhodnutie o vydaní povolenia pre stavebníka. Zase hovoríme o stavebníkovi, nehovoríme o prevádzkovateľovi, pre stavebníka NH Invest pre systém znižovania hladiny podzemnej vody. Práve tej okolnosti, na ktorú som upozorňovala už pred viac ako rokom, že táto problematika tam bude, že to bude problematika nie len v rámci povoľovania, ale aj v rámci aj financovania, kde tu vidíme flagrantne na tom, že štát vlastne dáva nepriame stimuly pre tento závod tým, že tento celý systém znižovania hladiny podzemnej vody, ktorý nebude lacný, ktorý bude treba aj prevádzkovať, už nebude robiť prevádzkovateľ, ale bude ho robiť stavebník. A domnievam sa, keďže je to súčasťou podmienok prevádzky, že takto by to nemalo byť. Aj dnes predsa je možnosť, keď jeden investor a stavebníkovi deleguje mandátnou zmluvou výkon niektorých činností, avšak nestráca sa nám tam tá súvislosť medzi prevádzkou a medzi vydanými povoleniami. Takže z tohto titulu vás prosím o to, aby ste naozaj zvážili, ale ak je to úmysel práve takto konať a legitimizovať takéto konania pri ďalších aktivitách, možno sú to aj lobistické požiadavky veľkých investorov, ktorým by sa takýmto spôsobom jednoznačne uľahčil život, pretože by dokázali kamuflovať niekedy svoje skutočné zámery pri jednak posudzovaní vplyvov na životné prostredie tých činností, pretože si povedzme, keď už nejaká prevádzka podlieha tomuto zákonu, to sú činnosti, ktoré prakticky každá jedna z nich spĺňa kritériá aj toho, že musia byť posudzované vplyvy na životné prostredie. A tu vidím teda ohromný problém a jednoducho za takýto návrh, aj keď tie ostatné body sú akceptovateľné a dobre, podporiť nemôžeme. A upozorňujem na to, že v tej aplikačnej praxi, aby sa na to dávalo veľký pozor, aby takýmto aktivitám a týmto spôsobom konania nedochádzalo. Ďakujem pekne. Ďakujem. S faktickou poznámkou nikto. Ukončujem možnosť sa prihlásenia.